20. február je posledným dňom podania prihlášok na stredné školy. Aj preto sa na Spojenej škole Holíč rozhodli usporiadať v posledný januárový štvrtok po druhýkrát v tomto školskom roku Deň otvorených dverí. Záujemcovia majú na výber z dvoch možností. Tou prvou je Stredná odborná škola dopravy a služieb na námestí svätého Martina, ktorá ponúka široký výber študijných a učebných odborov. Že je to také vyrovnané, ale trošku prevažujú hlavne tie študijné odbory. Na našej škole sa učíme nielen variť, piecť, ale aj obsluhovať hosty a vytvárať nezabudnutelné zážitky. Užívame si aj kopu zábavy v škole, na výletoch a na výmenných zahraničných pobytoch. Praktickými činnosťami sa pripravujeme na reálny svet a prácu. Prax máme tu na našej školskej reštaurácii Collegium, v rôznych hoteloch a reštauráciách po Slovensku. Spojená škola kladie dôraz nielen na teoretické, ale najmä praktické vedomosti a zručnosti prostredníctvom výpomoci na mestských kultúrno-spoločenských akciách, exkurzií, ale aj cez rôzne kurzy, za ktorých absolvovanie môžu študenti získať certifikát. Okrem toho sa počas štúdia môžu venovať rozličným mimoškolským aktivitám a prezentovať tak školu na športových či vedomostných súťažiach. Nejaké predmety môžu byť ťažšie, ale je tu aj zábava. So spolužiakmi chodíme na rôzne výlety, na výmenné pobyty do zahraničia. Tak máme tu nejaké športové aktivity, napríklad najviac sa tu hraje volejbal, florbal. Potom robíme tu všelijaké výzdoby cez Valentín, napríklad pred Vianocami, Halloween. Vianočné trhy tu konáme. Môj osobný názor, velice ju hodnotím dosť dobre. Aj napríklad aj tie praxe naučia nás nosiť taniere, robiť kávy, ako sa nalieva víno a podobne. V budúcom školskom roku sa popri tradičných študijných a učebných odboroch otvára aj trojročné štúdium cukrár. Študenti sa v našej dielni naučia také základné výrobky, ako je napríklad zamatová roláda, punčový rez, veterníky, ale aj také moderné francúzske dezerty, ako je čokoládový mús, malinový hoax. Naučia sa u nás aj výrobu praliniek, výrobu makroniek, naučia sa piecť torty, ozdobovacích, vymodelovať si rôzne zvieratka, kvetinky a rôzne iné veci. Tí, ktorí vyjdú si trojročný obor a spravia si aj maturitu, vedia si otvoriť aj svoju vlastnú firmu a robia aj také ako kandibare a podobné veci. Ma zaujali odbory, ktoré vlastne škola ponúka a vybrala som si odbor čašníčka, lebo ma najviac zaujal. Vybrala som si ju preto, lebo ma zaujala hotelovka, akí tady sú ľudia, hlavne učitelia a ako to tady chodí. Koho neláka príprava a výroba jedál, prípadne obsluha a stolovanie, môže vyskúšať odbory technického zamerania, ako sú informačné technológie či oblasť dopravy a opravy automobilov. Keďže sme iba maturitný odbor, máme viacej tých teoretických predmetov, tak naučia sa tu pracovať s autami a ako prezúvať, ako pracovať celkovo, nastavovať auta a tak podobne. Ako ty hodnotíš tento odbor? Ja som veľmi spokojný s týmto odborom a môžem ho iba odporučiť. A ktorý študijný odbor ťa láka najviac? Tak tento automechanik. Mám to blízko, vlastne autobusem 5 minút, 10, takže to je asi jedna z tých hlavných možností a majú to zaujímavé študijné odbory. Popri vyššie zmienených technických odboroch si tu môžu študenti vybrať aj dvojročné štúdium spracúvania dreva a po niekoľkých rokoch sa pre záujemcov o drevárskú výrobu otvorí budúci školský rok opäť tradičný stolársky trojročný učebný odbor. Druhou možnosťou štúdia na Spojenej škole je Stredná odborná škola technická Jozefa Čabelku, ktorá otvára pre budúcich prvákov 5 študijných odborov. Ja už od základnej školy som sa nejako zaujímal o to, ako to funguje v tých podnikoch, to skladovanie, zásobovanie a vlastne aj tá distribúcia z toho konečného produktu k tomu zákazníkovi. A v podstate, keď si kreatívny a zaujíma sa ten človek o to isté ako ja, tak môže prísť kľudne medzi nás.
Bude sa vzdelávať v predmetoch v odbore logistika ako dopravná, skladovacia, zásobovacia, distribučná a v podstate to bude aj taká príprava do jeho budúceho povolania alebo možno aj ďalej na to štúdium na tú vysokú školu. A svoje nadobudnuté vedomosti môže kľudne využiť aj na praxi, ktorú tu máme v okolitých podnikoch. Ak majú žiaci radi zvieratá alebo chcú viesť svoju úspešnú firmu, tak potom ekonomika podhospodárstva je stvorená pre nich. Potom teda je tu ešte odbor operátor tlače, kde v podstate sa naučia pripravať celú tú zákazku od toho návrhu cez ten výber toho papiera, farieb až po ten výber spôsobu tej tlače. Skúsenosti, ktoré tu získajú, tak ich môžu využívať ďalej aj na praxi v Grafobali v Skalici a budú za to aj odmenení štipendium. V súčasnosti je často vyhľadávaným odborom najmä pre deviatačky aj učiteľstvo na materskej škole a vychovávateľstvo. Škola mi dala veľa teoretických poznatkov, napríklad z predmetov psychológie, pedagogiky, hudobnej výchovy, výtvarnej výchovy a tvorivej dramatiky. A taktiež veľa praktických zručností, ktoré som nadobudla počas praxe v materskej škole a v školskom klube detí. S týmto študijným odborom blízko súvisí odbor sociálno-výchovný pracovník, pretože je rovnako zameraný na výchovu a vzdelávanie, pomoc a sprevádzanie v ťažkých životných situáciách od dieťaťa po seniora. Prax prebieha v rôznych typoch sociálnych zariadení sociálnych služieb. Prečo si vybrala túto školu? Tak zaujalo ma to učiteľstvo v tej materskej škole. Sú tu aj príjemné pani učiteľky a chcela by som byť do budúcna pani učiteľka. Pretože mám rada deti a mám s nimi trochu aj skúsenosti a baví ma sa o nich starať. Ktorý odbor by si chcela študovať? Učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo. Od študentov sme sa dozvedeli, aké možnosti ponúka spojená škola v Holíči a či sa tu oplatí pokračovať po skončení základnej školy. Viac informácií o štúdiu na tejto škole nájdete na stránke www.spojenaškolaholíč.sk.